Deň 2 Tajsku. Nachádzame sa momentálne ešte stále v Phukete pri letisku a ideme viacej dole na juh. Ideme ako je Kamala Beach, Caron Beach a podobne. Tak to ešte uvidíte. A momentálne ideme do obchodu, pretože som trošku nachladená, potrebujem si ešte niečo kúpiť. Ideme sa napapať a ideme na autobus. Rozhodíme sa ísť s autobusom. Uvidíme, že čo nájdeme ten autobus, či trafíme. A koľko to presne bude stať, malo by to stať nie veľa. A to ešte o tom potom. Takže sa teším. Takto po cestičke si chodíme. A takáto úzka cestička bez chodníka, fajná. No, a uvidíme. My sa ešte zastavili na Papaničko, išli sme tam včera, pretože chceli sme studentárne, ale bolo zatvorené. Takže išli sme tam včera a dneska som si už dala pataj. Teším sa mňa. Dobrú chuť. V autobuse. Dúfam, že sa dostaneme dobre tam, kam ideme, lebo ten sa obočný autobus trošku reže zakúti pekne. Ale myslím, že dobrý autobus, parádny. Je tu aj klíma. Platili sme na osobu 2,50. Musím si to prepočítať vždycky v hlave, lebo stále máme ešte trošku báli menu a musím si trošku prepočítať. No a platili sme 2,50 na osobu a budeme cestovať hodinu a pol, myslím, alebo nejak takto. Takže hádam, to ideme dobre a sedíme rovno vpredu. A máme krásny výhľad, takže hádam, natočíme aj nejaké pekné výhľady a takto. Tak potom sa vidíme v ďalšej destinácii. Patong ครับ Patong Patong Beach บางลารถจังสีรอนบัสสต็อปครับ Patong Beach บางลารถจังสีรอนบัส Tu sme si už užívali cestu, teda ja som si užívala cestu, Davidovi bolo trošku zle tým, že sme sedeli šikmo a šofér trošku išiel do tých zátačiek trošku bláznivo. Ale bolo to fakt krásne, videli sme krásnu prírodu, pláže, veľmi pekná cesta, naozaj trvala asi tak hodinu. Tak papa autobusík, ďakujeme za odvoz. A už sme na mieste, ideme nájsť naše ubytovanie. David, pozri sa, čo tu majú, pozrite sa na to ovocie, bože. Ty vole, toto bude musieť to mango si dať. Aha. Toto je to mango, hej. Toto si musím dať, ňam. A majú tu dragon fruit, ale ten žltý, to sme ešte nemali. A toto je čo? To vyzerá zaujímavo. Pozri na tie ananásy, počkaj, chcem si to natočiť. Pozri na tie ananásy, bože mňam. Tak toto je, že raj. Čo tu ešte majú? Aha. A to je avokádo asi, nie? Toto? Čo? Avokádo. A toto vyzerá ako ten snake, nie? A čo? Neviem. A tam majú niečo, aha, narobené. Mňam. Ale toto mango si musím dať. Aj ten dragon fruit. Mňam. Poďme si ochutnať mango. Si napichnem. Je to trošku ťažšie, ako som si myslela. Ochutnám mango. Wow, bože, mňam. Nespadlo. To nemôžeš. Nebudem to komentovať proste toto. Tak nadišiel ten čas, sme ubytovaní a poďte si s nami dať nejaký fajný ľadový drink. Čo si dneska namiešame? Takže prišla som si dať, mám chuť na toto. Si dám, že kávu bez cukru. Majú tu také rôzne príchute. Minulé mali aj také malinké, tak sme si kúpili, zase namiešali čokoládu s banánom. Tuto si dám ľad. Dobre, stačí mi. Takže ja som si dala takéto latte bez cukru. David si dal niečo jahodové. No, tak mám dala aj biečko. Dobre.
Nasadzujem. Cheers. O, To je dobré. mňam, na to, že to je bez toho cukru, je to fakt dobré. A ty vole. Jak taký jahodový milkshake. Dáme dobré. Je to fakt dobré. Platili sme ani nie 2 eurá spolu. Okolo 2 eur sme platili za tieto dve. Aj s ľadom, aj so všetkým. Dobre.